Poď! Dobrý, to je Marvin Jakubec. Ty si opatník. A pozrieme sa na parky. Dobre, poďte sem ku mňu. Takže parky už sa varia. Áno, tu máme príkaz na vypnutie, pozrite sa to. Zo 6 to dáme na 0, minimálne dokonca. Máme tu špeciálneho hostia. Erika Bariča, doktorov. Erik, usmiete sa na kameru. Krásny úsmev. A teraz hopmaluj zase. Kebyže to nevypneme, tak sa prosím na tie parky. Rozvarené! Tie by boli celé rozvarené, otvorené. A teraz sa presunieme do ďalšej miestnosti. Áno, poďme. A dnes hodnotíme na stav na chate. Naša chata. Ktorá bola trošku smutná, ale že to v pohode ako vidno, že? Počkaj, tam je detailný záber. Detailný záber. To bola kytič. To bola kytič, poďme. Máme hip-hop televíziu. Tu máme Mukrita s klobúkom. Toto bolo kladivo. Ktorému veľmi chutí To bolo marihuana. kladivo. Kladivo? Nie kladivo. To je ono. To je ono. Detaily. To je ono. Poďme ďalej. Dobre, poďme ďalej. Ideme ďalej. Ona nám zobrala pytel, chalani. Ktorá nám zobrala pytel dokonca. Čo si to dovoluje? Hej, čo si to... Toto je jej vodná fajka. Jej. Že ty si ju dobre navaril, daj si na seba záber. Navaril som, ja som to vypol teraz kvôli tebe. Nevypol som to, natáčame ďalej. Nevideli ste červený foťák, chlapci? Nevideli sme červený foťák? Detail. A ešte sme nezhodnotili Dollyho. Dolly. Počkaj, ideme ale aj foťák. Odfot Dollyho, prosím pekne. Ja ho na kamere. Keď budete chcieť, tak pošte. Tu máme Dollyho. Špeciálneho účinku. Detaily. Máme foťák. Máme ho. To je on. Dobre. Tu máme Dollyho, ktorý dnes. Čo? To bolo ostré svetlo. A teraz si dáme detaily. Myslím, že tento dokument je u konca.